Ale z toho zajakavosťou dúfam, že sa neurazíte, keď ste vy s tým. Ako v poriadku. Taký starý detský vtip som si spomenul naozaj. Že pravda, že zajakavávavý, alebo koktavý, to asi nie je po slovensky, videl užovku. A hovorí, už je v prdeli. To je milý. To je milý, nie? Milý, to je podobný ako ten, čo tak pomaličky rozprával, bol zamestnaný v zoologickej záhrade a zrazu z klietky ušli korytnačky. Riaditeľ sa pýta, ako sa to stalo? A hovorí, ja neviem, som prišiel, no, otvoril som dvere a korytnačky bzžu. Ale ja teraz mi už nedá, lebo ja ako zakavi tieto vtipy o nás zbieram a jeden z mojich najľúbenejších bol, keď prišiel len chlapík na nejaký kurz angličtiny sa zapísať a hovorí, poprosím vaše meno, a on že Jujuraj Hohorny. A on hovorí, prepáčte, vy sa zajakávate? A on hovorí, nie, ja nie, môj otec sa zajakával a matrikár bol chuj.